Ahojte priatelia, heligonkári. V tomto videu sa budem prihovárať hlavne vám. Určite ste si na stole všimli vedľa mňa túto nádhernú heligonku od pana Jelinka. Ale ešte predtým vám chcem povedať, že prečo práve táto heligonka od pana Jelinka. Ide hlavne o to, že je v ladení DG. Ja som teda zháňal nejakú heligonku, ktorá mi sadne hlasovo, pretože ľudia si kupujú heligonky väčšinou teda v ladení CF, ale pri kúpe heligonky nemyslia na to, že im tá heligonka nemusí sadnúť na spev, na ich hlas. Ako viete, ja hrávam v ladení SAS a CF a tiež mám heligonku AD, ale nemôžem povedať, že tieto ladenia mi sedia k môjmu hlasu, čo sa týka spevu. Pretože keď hrám v ladení CF, heligonku v ladení CF by som si na akciu, keby mám ísť hrať sám, určite nezobral, pretože by som sa tam strašne trápil. A hrám teda v ladení CF len keď sme viacerí heligonkári, že sa poťahneme hlasovo, tak vtedy to ide, že sa tam dá aj nejaký druhý hlas, že sa to dá vykompenzovať a oprieť sa o kolegu muzikanta, ktorý hrá vedľa mňa. Čo sa týka ladenia SAS, tak s touto heligonkou už teda chodím hrávať aj sám, ale mám problém, že približne po nejakej hodine a pol hrania, keď hrám, tak sa mi hlas strašne unaví a potom to je také, veď to poznáte, ktorí spievate, že sa pri tom ladení rýchlo vyspievam proste. A potom si už musím dávať nejaké dlhšie pauzy medzi kolami, piť o mnoho viacej vody a proste tie hlasivky sú strašne unavené už po krátkom čase. A ladenie AD, na to som bol zvyknutý, s tým som dokázal hrať naozaj strašne veľa a dlho. Pamätám si akcie, kedy som hral aj 7 hodín niekde v krčme za... No, to je jedno, ale naozaj, že s tou heligonkou som dokázal uspievať strašne dlho. Ale tým, že som prestal spievať v ladení AD, už spievam teda SAS a CF, tak tie hlasivky si oddychli. Chcem povedať, že na to ladenie AD už si odvykli proste, že už to neuspievam, to ADčko, keby mám spievať, že sám a dlho, proste by som sa mega trápil. No a teda hľadal som nejaké ladenie, ktoré by mi pasovalo na môj hlas ku spevu, pretože chodil som hravať aj sám, ako som povedal, ale teraz už chodím hrať teda iba s chalanmi, drvú väčšinu, strašne málo akcií hrávam už teraz sám, pretože mám problém uspievať. A hľadám teda nejaké ladenie, ktoré mi bude pasovať. Heligonku v ladení DG som nikdy nemal a neviem, či som niekedy na takom ladení hral. Čiže som ju chcel strašne vyskúšať, ale tu v okolí som nepoznal veľa ľudí, respektíve som nepoznal asi nikoho, kto by takéto ladenie mal. No ale konečne sa mi podarilo toto ladenie DG zohnať. A ďakujem veľmi pani Jarke, ktorá mi svoju heligonku požičala. A klobúk dole, pretože niektorí heligonkári hovoria, že heligonky sa nepožičiavajú. Ja s tým osobne nemám problém, keď poznám toho človeka, ktorý odo mňa chce požičať heligonku. Viem, že je zodpovedný, tak nemám problém mu požičať. Takže ešte raz, pani Jarka, ďakujem veľmi pekne, že ste mi požičali svoj nádherný nástroj, ktorý nebol vôbec lacný. A poďme sa teda na toto pozrieť, na túto heligonku. Je to teda výrobca pán Jelinek z Kysuckého Nového Mesta, ladenie DG a vidíte, ako je krásne vymaľované. Ja vám ukážem ešte detailnejší záber. Sú tam, myslím, nejaké hlasy Amano, proste tá najvyššia trieda. Tak, pozrime sa na ňu trochu detailnejšie. Ako je krásne vymaľovaná, pozrite na to. Naozaj tie farby sú nádherné na nej. Detaily, tie gombiky, aj ten nápis vlastne Jelinek, ako je vyzdobený. Je to naozaj kus krásneho nástroja. Ešte to takto obídem dookola, pretože má to zdobenie kvetinové aj takto po bokoch. Vidíte, že to je naozaj nádherné. Aj mechy, pozrite, ako má urobené. No a ešte taký malý detail zozadu. Tu na hmatníku môžete vidieť tiež kvetinovú výzdobu. Za mňa nádhera, naozaj nádherný nástroj, nádherná heligonka.
Takéto sú tam remene klasického zdobenia, by som povedal. No a ešte tu máme detail na to, že je to vlastne naozaj hladenie DG. Rok výroby 2023. Teraz máme rok 2026, ale tá heligonka je proste naozaj ako keby vyšla dnes ráno z výroby. Nádherný nástroj. Ja som v storke na mojom Instagrame napísal o tejto heligonke, že je to taká pre mňa heligonková mis, pretože neviem, či som videl niekedy krajšie zdobenú heligonku, ako je táto. Myslím, že asi nie. A keď som ju vybral z toho kufra, pretože ja som ju predtým nevidel, a keď som ju donesol teda domov, keď som si ju požičal, vybral som ju z toho kufra, tak úplne proste som mal taký wow efekt a neveril som vlastným očiam. Naozaj je krásna. No, poďme si ju teda prehrať. Skúsime si na nej zahrať, zaspevať si s ňou, pretože hlavne o to mi ide, ako mi sadne toto ladenie na môj hlas. A môžete potom posúdiť sami, že či sa to hodí alebo nie. Sám som na to zvedavý, ako sa mi bude s týmto ladením DG spievať. Zahrám jeden valčík a jednu polku a uvidíme. Poďme na to. Tak prvú pesničku, ktorú vám zahrám na tejto heligonke, bude valčík a je to pesnička Z večera na veži všetky zvony zvonia. Z večera na veži všetky zvony zvonia. Mamička, tatečku už myslela stoja. Našimi šúhaja, koničky napája. Mamička, tatičku, nič ma s ním nespája. Našimi šúhaja, koničky napája. Mamička, tatičku, nič ma s ním nespája. Ceruška, my ti chceme dobre, veď on je bohatý, má peniaze v túre, má veľký kus poľa, 4 krávy volá, aj koni 2 pány, dobre sa mu darí. Všetky tie bohatstva srdce mi nezhoja, radšej v chudobe byť, ako bez lásky žiť. Ja s takým životom nemôžem sa zmieriť. Toto bol valčík a ešte si dáme teda jednu polku. Dúfam, že sa vám pesnička páčila. Môžete napísať dole pod video svoj názor, či mi to sadlo hlasovo alebo nie. Budem naozaj vďačný za váš komentár. A teraz si dáme pesničku Kolo nás, popred nás. Dúfam, že sa vám bude tiež páčiť v tejto verzii a v tomto ladení. Kolo nás, popred nás, kolo nás, popred nás, cestička do dvora. Pýtala sa mamka, koho ja ľúbila. Ja jej povedala, by sa nestarala, aby mi do ľúbenia nerozumela.
Priatelia, a toto bola teda malá ukážka tejto heligonky ladenia DG. No, čo sa týka toho môjho hlasu, či mi to pasuje alebo nie, takto, keď si zahrám iba doma, ako napríklad teraz, tak to nedokážem až tak úplne posúdiť, ale musím povedať, že sa mi s tým spieva dobre, no najlepšia skúška, najlepší test by bol zahrať si niekde na akcii, kde budem hrať trebárs 3-4 hodiny a poradne si ju otestujem, túto heligonku v tomto ladení. Čiže také zistenie, áno, spieva sa mi s tým dobre, no potrebujem heligonku primárne na dlhšie hranie, naozaj keď chodíme hravať oslavy alebo chodníky, tak hráme 3-4 hodiny. No, už cítim, že mi trochu chytá hlas, ale je to možno len tým, že tie hlasivky nie sú na to zvyknuté. Takže možno ju zoberiem niekde na akciu, pani Jarka mi to dovolila, že môžem si zobrať heligonku aj na akciu a tam by som to vyskúšal a otestoval najlepšie, že či to má zmysel pre mňa kupovať si heligonku v tomto ladení, alebo zatiaľ ostať pri tých ladeniach, ktoré mám, či to nebude pre mňa zbytočné. Uvidíme. Keď sa rozhodnem, tak si dám heligonku v tomto ladení urobiť a potom vám ju zase takto pekne predstavím vo videu. Majte ešte pekný deň a ďakujem za sledovanie. Prosím vás, aby ste dali odber na tento kanál, tak vám už potom žiadne video neunikne. Majte sa pekne, dovidenia.